Tak Martin Revaj tam podvihol výborne hokejku Norovi, myslím, že Markusovi Notengovi a potom krásne zavesil. 5-2. Je to, čo sme hovorili. Treba sa venovať hokeju, nechať sa vyprovokovať. Martin Revaj, štvrtý gól na turnaji, druhý dnes. No, veľmi dobre, toto to máme ešte raz. Zdvihol hokejku norskému hráčovi, získal puk, nakorčoval si mezi kruhy. Ešte raz pohľad z zadnej kamery a nekompromisne zavesil do toho istého rohu. Ako dával druhý svoj gól v dneskajšom zápase, čiže on trafil v podstate to isté miesto pri prvom aj pri druhom gole. Jediný rozdiel je v tom, že tento raz na opačnej strane kloziska. A všimol sa, že Svensson veľmi...